kuriózne príklade nového náhľadu na obraz. Bývali strašne potom na úplne čisté kryté zácity púšťaním až na prvé. Čo Jozofec nemal vždy a nie, ja hovorím, že mám, ale urobil také komarák. A posledný základ bol na polička, tam bolo hodne komarák. A my sa nekúpali si. Ja sa veľmi neviem. To bola taká obrana na tých 90 bodov. A jeho to vytočilo, vieš, lebo... Ale on to má hudbu, ne? Jak videl, a on stál. Ale zase napríklad Digger môj dá takú úrodu, že tu dostal 5,92, lebo pestnosti a uši tak napoli zalovené, vieš. Tak by je proste posačujú. Ako? Vyšli také nové vsi, Ako plemenník farov určite, to potom má čo dať. No, pozor, ja som počul jeho slovo, hej? 70 sú tu dlho. Tak, vieš, to zase na poloho nič nemení, že ja hovorím o poloho. Na viacej. No, tak ako tam pôjde do zase školy Erutovi. No, jedino pýtal len, keď ma poviem stejne. Dobre, ale po jaký sú? Barnero, vieš, keď to hodí na Carovcov, teda na Carovcov, no, Elut, vieš, Elut na Draga už to ideš. On je trošku dôsledky, ale tak tam aj cez Elut to ide do nás. Ale počúvaj, on má tu. Hej? A že čo mám dá? Vidíte, tam prostě bude psát. Ale vieš do mňa Elička Panakova. No. Ale je dobrý. Elička Panakova. Gringo Gringoze a Paul Betkin dvor, matka je si sa Betkin dvor, tam je oni milovali a Gerofnovi Zítek. To je dobrý, ale zase nemá poslušný. Taký ťažký budí pes a urobí všetko, ale... Ale je taký, že pozná, má práve že prejav. On je skôr taký rôzny. On trpí na tú veľký ľudí ťažký pes. A vedel koní, takže pak tu nevieš, čo potrebuje. Ale napríklad, tuto je vyšla poslušná náhodou drobého. Ona tiež máš poslušný. Teda aj toho druhovca má, toho Jabinov, aj ten sa strašne zlepšil. Áno. A tento najnekrýva ešte, lebo má páku, a keď to dobre zapre, to ešte použije celý predal otáčky. Tento hodí. Žičvík panátovej, to nie je zlý, ale ešte malý je.